a počet neustále stúpa. Najhoršie je ale to, že nezistí sa to hneď na začiatku, pretože na začiatku, keď zistíme nejaké problémy, ktoré sa môžu prejaviť striedaním hnačky a zápchy, nejdeme k lekárovi, strčíme hlavu do piesku ako pštros, myslíme si, že sa nás nič netýka a preto potom u nás 80% zistení rakoviny je už neskoro a samozrejme, tým si skracujeme život a zbytočne zomierame. Prečo je tak dôležité, aby sme čo najskôr zistili, v tom rannom štádiu zistili, či máme rakovinu? Totiž keď to zistíme do 1 000 000 buniek rakovinových, vtedy ešte nie je prerastené, tá rakovina nie je prerastená, to ložisko nie je prerastené cievami. Pretože až v tých ďalších štádiách, potom na to, aby tie rakovinové bunky sa mohli rozmnožovať, aby mohli rásť, tak potrebujú výživu, už nestačí len tak z okolia. A to už potom prerastá do tkaniva, do steny hrubého čreva, a dokonca do lymfatických ciest a roznáša sa do celého tela cez lymfatické cesty a potom už nastávajú metastázy a to už je veľmi ťažké štádium. No a prečo je toľko ľudí, určite sa pýtate, no prečo je toľko ľudí trpiacich na rakovinu hrubého čreva? No dôvodov je minimálne 3. A je to nevhodné stravovacie návyky s nízkym podielom vlákniny. Málo vlákniny jeme. Nedodržiavame pitný režim. To je ďalší veľmi vážny dôvod. No a ruku na srdce. Koľký robíme očistú organizmu? Koľký sa v priebehu svojho života sa zbavujeme odpadu? Určite je nás zatiaľ málo, ale potešujúce je, že v mojom okolí už sa nájde veľa ľudí, ktorí vstúpia do seba a dúfam, že budete medzi tými, ktorí budete rozširovať rady ľudí a do svojho životného štýlu zaradíte očistú organizmu. Prečo je tá očista taká veľmi dôležitá?